Vinco, vinco, vinco červené. Nachádzame sa pred kamennými pivnicami v Studenej doline na jednom takom tajnom a zabudnutom mieste Levíc. A toto miesto bude súčasť festivalu Levice Secret Location, ktorého cieľom je predstaviť takéto tajné a zabudnuté miesta v Leviciach. V piatok tu bude kočovné bistro, ktoré vám predstaví lokálne jedlá z tohto regiónu a vína, ktoré vám prinesú šťastie a pohodu do tohto dňa. Piatok 13. Chcem vás srdečne pozvať na festival lokálnych chutí a vín Levice Secret Location v sobotu 14. júla 2018. Budete mať šancu ochutnať aj vína z pivnice Kúdela v Leviciach. Ďakujeme. Na zdravie. Srdečne vás pozývame na túto sobotu Dni otvorených pivníc v Leviciach aj do našich priestorov vo vinárstve Víno Levice. A budeme vás prevádzať, rozprávať vám o histórii, o vinárstve. Samozrejme, sme si pre vás pripravili aj ochutnávku výberu našich vín. Nebude chýbať ani pesecká lejanka, to je typická odroda tohto regiónu. Budeme mať napríklad aj devín, čo je vínko našej najvyššej rady, rady Šoller. A budete môcť ochutnať aj kozie síry z domácej výroby, bude aj muzika, takže bude veselo, budeme mať rôzne iné lahôdky, typické pre tento región. Takže prídite, tešíme sa na vás, určite bude veľmi príjemne. Vidíme sa sobotu 14.7. na festivale Levice Secret Location, tešíme sa. Ako už vinári predo mňou spomenuli, festival je zaujímavý nielen degustovaním lokálnych vín a lokálnych pochutín, ale aj navštevovaním tajných miest, ktoré ani sami Levičania nepoznajú a nikdy v nich ani neboli. Pozývame vás preto na festival Levice Secret Location už tento víkend 13. a 14. júla, aby ste objavovali tajné miesta, ktoré tu v Leviciach máme, aby ste objavovali históriu, ktorú tu máme, históriu vinohradníctva, vinárstva, ktoré určite patria k Leviciam.